AI nemá nahradiť rozum detí. Chceme, aby deti rástli, nie aby ich formovala nevhodná AI. Potrebujeme deti viesť bezpečne umelou inteligenciou. A práve preto sme vytvorili Miniby. Miniby. AI vzdelávacia aplikácia vhodná pre deti, rodičov a školy. Cieľom je, aby si deti z učenia odniesli nielen vedomosti, ale aj vnútornú motiváciu a sebadôveru. Vytvorili sme bezpečný priestor pre deti vo svete AI. Miniby učí deti kriticky myslieť, overovať informácie a uvedomovať si, že aj AI sa môže mýliť. AI nie je neomylná. Vlastné schopnosti na prvom mieste. Motivácia nie je náhrada učenia. Bezpečné spoznávanie AI. Kultúrna citlivosť. Radosť z učenia. Ako rodič som považoval ChatGPT za nevhodný pre moju dcéru a preto som jej vytvoril umelú inteligenciu pre deti, ktorá motivuje a nenahrádza rozum, ale buduje vnútornú motiváciu a kritické myslenie. Na stránke miniby.sk sa prihlásite do aplikácie, kde vás privíta náš chatbot. Chceme podporiť radosť učenia a motiváciu. Učíme deti, aby neriešili emócie s robotom. Robot emóciám nerozumie. Miniby je sprievodca. Nevyrieši za dieťa úlohu. Vysvetlí mu cestu k jej riešeniu. Našou najvyššou prioritou je Story Guardian System. To je neviditeľný štít, ktorý monitoruje všetko. Žiadna šikana, násilie, sexuálny obsah. Len priateľské a veku primerané odpovede. Ako právnici venujúci sa rodinnému právu sme zabezpečili, že Miniby neporušuje záujem dieťaťa, ale chce ho povzbudiť v spoznávaní umelej inteligencie. Miniby vzniklo z potreby dať deťom do rúk nástroj, ktorý je bezpečný a etický v dobe AI. V Miniby sa môže dieťa nielen vzdelávať, ale zároveň aj odreagovať písaním rozprávok, učením cudzieho jazyka alebo vymýšľaním tvorivého projektu. Umelá inteligencia už je súčasťou nášho sveta a zásadne ovplyvňuje budúcnosť. Vy môžete rozhodnúť, v akom prostredí ju vaše deti spoznajú. V priestore vytvorenom pre dospelých alebo v bezpečnej aplikácii vytvorenej pre deti, ktorá z nich vychová odolnú generáciu. Umožnite svojim žiakom zažiť inováciu vo vzdelávaní s Miniby. Miniby sme vytvorili s láskou pre všetky deti. Pre viac informácií nás kontaktujte alebo navštívte na miniby.sk.